Krásne dobré ráno, máme ďalší deň v Otave, my sme momentálne na hoteli, ideme si odložiť batožinu dole a ideme do mesta. My sa prechádzame po zimnej Otave, tu nádherných minus 16 stupňov. Úžasné. Trošku je tu aj zimno, lebo však máme tu rieku, odtiaľ to tu celkom aj chladí. A teraz sa ideme pozrieť teda na ten parlament. Hill, pôjdeme pozrieť aj donútra, je tam nejaká túr a potom sa pôjdeme pozrieť asi do múzea. Moc sa tu nedá čo robiť a hlavne v tejto zime sa dlho asi nevydržíme vonku. Tu už môžete vidieť Parlament Hill po Otave. Akurát tak s tými žeriavmi, no. Musia to zrovna rekonštruovať, keď my tu ideme. Nemohli počkať, že ne. Tak my už sme vyšli z parlamentu, alebo teda z prehliadky, bolo to zaujímavé. Dozvedeli sme sa, ako funguje kanadská vláda, jak toto všetko funguje, to zaujímavé, rozhodne vo voľnom čase to choďte vyskúšať. A ešte taká zaujímavosť, pre 40 minútami, keď sme tam vošli, tak bolo maximálne pekne. A teraz sa môžete pozrieť, tak tu trošku sneží, minus 16 a sneží. Ale tu nádherne. Ďalšia naša aktivita bude múzeum peňazí, alebo respektíve banky, kanadskej banky. Bože, ja sa ani vykoktať neviem. Práve sme vyšli z múzea bankoviek kanadskej banky. Stále to neviem povedať, nevadí. Bolo to zaujímavé, niečo sme sa nového dozvedeli. Keby ste sem chceli ísť, tak asi odporúčam, je to aj interaktívne, takže zaujímavé. Vstup bol zadarmo, nečakane. A teraz sme vyšli a teraz sa ideme samozrejme do našej obľúbenej kaviarny Tim Horton a pokračujeme s ďalším plánom, čo s načatým dňom. To nechcem. Šlapem si. Skončili sme v čínskej štvrti. Máme čínsku bránu, ulicu a my pokračujeme odum dál. Uvidíme, kam ma moje kroky dneska zavedú. Kanadsko-mexická vlajka v Chinatowne v Otave. Dobrý, ne? Práve prechádzame most, tam sa nachádza Ontario a tu pred nami sa nachádza Quebec. Vítajte v ďalšej provincii v Kanade. Moja štvrtá, tretia, raz, dva, tri, štvrtá. No a takú zaujímavosť by som povedal, že v Ontariu sa môže piť alkohol, alebo respektíve v celej Kanade sa môže piť alkohol od 19. Okrem teda Quebecu. Quebec si nejakým záhadným spôsobom odhlasoval, aby sa tu mohlo piť od 18. Takže všetci tínedžeri 18-roční, čo sú v Ontariu, prejdú tento most, alebo ten, čo sú ešte tam, ďalšie dva, a potom ešte jeden je ďalší tam. Prejdú smer sem, tu sa dobre ožerú a idú naspäť. To isté robí napríklad aj Američania, keď idú pri hraniciach, idú z Ameriky do Kanady, lebo tu je v Amerike 21, v Kanade 19, chodia sa napiť tu a späť. Zaujímavý spôsob. A krásne nám tu sneží, je tu nádherných minus 16 stupňov. Posledný krát môžete vidieť nápis Otava. My ideme na hotel,
a potom ideme Uberom na stanicu smer do Montrealu. Takže dneska to bude zaujímavé. Chvála Bohu, to len do Montrealu 2 hodiny vlakom, takže bude v pohode. V tomto hoteli za mňou, ktorý môžete vidieť, sme bývali. Teraz čakáme na nášho Ubera a ideme smer vlaková stanica. Takto to vyzerá pred našim hotelom. My už sme na vlakovej stanici, nastúpime do vlaku. Je to tu trošku inak ako v Európe. Tu som si všimol takú zaujímavú vec. Tam všade môžem ísť. Môžem ísť z Toronta VRL-om 2 hodiny a skončím vo Vancouveri. Alebo potom môžem ísť z Winnipegu do Churchillu na sever Kanady. To môže byť ešte zaujímavé. Tak uvidím, kde skončím na budúce. We have 4, but we have 1. That's why we have 2. Yeah, that's perfect. Hello. What is the other one, by the way, were you... Tak my už sme pristáli, alebo respektíve prišli do Montrealu na vlakovú stanicu. Ideme na hotel a možno si ešte pôjdeme pozrieť večerné mesto, uvidíme. Teraz nájsť metro a ísť na metro. Tu. Alebo tu. Tak my už sme prišli na hotel. Tu je naša izba, poďme sa pozrieť donútra. Ešte, aby mi to šlo. Izba je taká celkom malá, ale na 2 noci nám to stačí. Tu máme takto malú predsieň. Tu máme úložný priestor, stolík, zrkadlo, posteľ číslo 1, posteľ číslo 2, nejaký ukladací priestor. A tu máme rovno kúpeľňu, v ktorej som ešte nebol a ešte tu treba zažnúť, áno. Vecko, uteráky, umývadlo, sprchový kult. A opäť zrkadlo. Kde sa to zaží? Tu sa to vypína. Potom keď vyjdeme odtiaľ, tak tu máme ešte takto pekne výhľad na Montreal. Sme takmer v centre, takže medzi výškovými budovami. Uvidíme, čo to bude ráno. A je tu dosť snehu, viac než v Ottawe. A takto teda nejak vyzerá izba. To je všetko. My sa ideme najesť, takže poďme rovno do ulic. Dámy a páni, práve ste videli montrealské metro. Ideme do metra. Naša obsesia metrom začína. V Toronte sme neboli, respektíve ja som bol pred, Ježišmária, kedy som bol v Toronte 2 roky dozadu, 3. Už som bol v Toronte 6-krát, už si to človek ani nepamätá. Ale... Ticho. Ale môj brat chcel ísť v Toronte metrom, ten samozrejme nešiel, pretože nikdy není na to čas, tak ešte sa raz do Toronta vrátime. Teraz sme momentálne v Montreali, v montrealskom metre. Tak už sa nám hýbe. Zistili sme aj od náhodných okolo idúcich, čo sa stalo, pretože my po francúzsky nevieme a teda v Montreale v metru iba francúzštinu. Angličtina žiadna šanca. No a stalo sa to, že nejaký občan kanadský alebo nejaký sa rozhodol, že sa prejde po kolajách. Tak to je zaujímavé, čo sa dneska deje.